nie je kresťan ako kresťan, samozrejme. Niektorí sa nazývajú kresťania, len preto, že sa narodili do kresťanskej rodiny. Ale ako sa človek stáva kresťanom? Tým, že vloží svoju dôveru do Ježiša a do jeho spasiteľného diela. Tým, že požiada Krista o odpustenie, robí pokánie pred Kristom za to, že ho do toho momentu ignoroval, odmietal, alebo ho nebral dosť vážne. Keď toto človek urobí, že robí pokánie pred Kristom, prosí ho o odpustenie, tú ignoráciu, odmietanie a vkladá svoju dôveru do Ježiša, otvára mu tie dvere, ako som hovoril na začiatku, a vpúšťa ho do svojho života, robí ho súčasťou svojho života, tak sa stáva kresťanom. Toto ho robí kresťanom, nie to, že sa narodí do cirkvi, že má nejakú nálepku, apoštolská cirkev, evanjelická cirkev, katolícka cirkev, ja som kresťan katolík, som kresťan apoštolský. To nerobí kresťanom, ale toto, že otvára dvere svojho srdca Ježišovi, že ho vpúšťa do svojho života, že ho berie ako majstra, učiteľa, vodcu, kráľa, ktorý má možnosť rozhodovať nad jeho životom. To ho robí kresťanom.